Čaute, vítám vás u nového videa. Dneska si budeme ochutnávat toto Milka, bonbon, lentilky, tak a ideme si to otvoriť. No, to nejde otvoriť. Počkaj, no. Podľa mňa to budú klasické. Kaš. Zajímavé. Tieto sú iné. Aj iné farby, mi sa zdá. Nej zelená napríklad v tých iných kaš. To bola len čokoláda. Dobre, toto bolo celkom dobre. A čo si ochutnáme? No, dneska budeme, proste ochutnáme si hentoto. Hentoto sme si ochutnali. A teraz ideme na druhý level. Hento bol prvý level. A toto je druhý. Sice už to nebude sladké, ale špinavé. Pálivé, takže už to bolo trošku tvrdé. Ja som to iba očúchal pred videom, ale nechutnal som to, prisahám. Ukáž. Takéto, ukáž. Fuj, ble. Fuj, nedoporučujem. Fuj, ble. Lidl, nekvalitné veci. Ochutnajte, nie je to dobré. Neviem, či vám to bude chutiť. Že to nie je dobré. Hovoril som. Tak a čaute.